Ahojte, poďme si ukázať spotrebované produkty za poslednú dobu, čo som minula. Začnem s mojím najobľúbenejším produktom z dekoratívky a to je táto špirálka. Ja sa tak teším, že som našla takúto lacnú a dobrú špirálu. Volá sa Lash Princess, je od Essence a strašne sa mi ľúbi, aký efekt robí. Akurát ju mám aj na očiach. Má veľmi pekný efekt, čo robí na očiach také zhustené a predĺžené myhalnice. Takúto má štetinku, takú zaoblenú na konci a väčšinou, keď si robím takto pri kútiku oka so špirálou, tak sa bojím, že si s ňou pichnem, ale táto je perfektná, že je taká zaoblená a veľmi vám ju odporúčam. Toto bol top. Ďalej tu mám túto Balea micelárnu vodu, rúžovú. Strašne dobrá micelárka, idem si ju akurát kúpiť do ODM-ky, lebo sa mi minula. Keď nemám čas sa odličovať, proste tak, ako sa má, tak sa odličím s touto vodou. Neštípe, nedráždi, fantastická, perfektná a za super cenu. Ďalej som spotrebovala túto Niveu, klasický krém. Ja mám suchú pleť aj na tvári, aj na tele a neobjavila som ešte taký masný krém ako je Nivea, milujem ju. Ďalším spotrebovaným produktom je tento olejček od Nuxe, je to nočný olej. Strašne dobrý, už veľakrát som vám ho spomínala. Je úplne hustý, obsahuje rýžový olej, aj iné oleje, neviem presne ktoré. Strašne dobrý v tom, že jednak je hustý a použijete ho menej, ako keby ste si dali, ja neviem, nejaký iný olej. A na druhej strane myslím si, že strašne dlho vydrží. Že tým, že ho používate vlastne menej, že si dáte, ja neviem, 1-2 pumpičky, tak vlastne ušetríte a tento olej mi vydržal zhruba nejaké, ja neviem, koľko, 4 mesiace alebo koľko, neviem presne, ale veľmi dobrá výdrž a strašne pekne vonia tak prírodne, že cítim, že tam nie sú žiadne parfémy alebo niečo proste, čo by tam nemalo byť, ale však je to aj v kvalite bioorganík, takže to svedčí o tom. A veľmi vám ho odporúčam. Fakt dobrý olej na tvár, používam ho len na noc. Ďalší produkt od Nuxe, ktorý milujem, zbožňujem, som na tom závislá, je to vlastne Nuxurians Ultra, krém denný, SPF 20, ale samozrejme treba si dať na to aj SPF-ko. Strašne dobrý krém, neviem, či sa mi podarí ešte vytlačiť. On vonia tak mandlovo, obsahuje aj mandlový olej, je taký žltkavý trochu a strašne dobrý, taký premastí, ale nie príliš, na deň, na suchú pleť ideálny krém, odporúčam. Ďalej som spotrebovala Dove Sensitive, strašne smradlavý tento deodorant. A neviem, už si ho nekúpim, takže tento vám neodporúčam. Ďalej som spotrebovala tento šampón, bola to vlastne taká menšia vzorka. Bol dobrý, či si ho kúpim znovu, už asi nie, lebo ničím ma nenadchol. Akože bol dobrý, všetky produkty od Kérastase sú dobré, ale určite nebude patriť medzi mojich obľúbencov. Ďalšia spotrebovaná vec je tento Dior Prestige La Micro Huile de Rose Advanced Serum. Je to sérum, ja som si ho dávala cez deň. Čo si tak všímam, ten Dior robí strašne parfumované veci a ja to nemám rada. Lebo jednoducho na tej tvári mi to vadí. Iné je, keď si dáte parfum na seba alebo si dáte parfumovaný krém na ruky, ale na tej tvári jednoducho necítim, že by to robilo dobrotu a neviem to posúdiť, že aký efekt robilo toto sérum, keďže ho bolo strašne malinko. Sú v ňom také, ako keby také bodočky, neviem, či to vidíte, a ono sa to vlastne na tej tvári rozpije. Určite je kvalitné, ale či by som si ho kúpila sama, určite nie. Ďalšie sérum od Dior, takisto, ako som predtým povedala, parfumované. Maličké balenie neviem, ale toto sa mi zdalo také rečie ako to predtým. Ale sama by som si to určite nekúpila. Lebo je to parfumované, jednak vysoká cena a neviem, či to stojí za tie peniaze, lebo ten efekt reálne som nejaký extrémny nevidela. Ďalší produkt je sérum od Garnier, nočné 10% vitamíny C, ktorý som použila ja na deň. Zožltol a začal smrdieť, takže už ho nepoužívam. Takéto séra, oni vlastne majú aj tu uvedené, že on vydrží 3 mesiace, ale veľmi ťažko vám vydrží 3 mesiace, lebo ako náhle to otvoríte a začnete tam dávať vzduch do toho séra, tak vám to zoxiduje a ten vitamín C nemá účinky, takže síce som ho celé nedopotrebovala, dávam ho preč a budem si objednávať nejaké iné, dúfajú, že teda bude dlhotrvásnejšie v tom, že si ho kúpim a za mesiac sa mi proste
nepokazí. Dobre. A to je vlastne všetko. Prajem vám krásny deň. Ahojte.